profesorkám a čaute vám študentom. Radi by sme vám predstavili našu inscenáciu. Bude to inscenácia od Moliéra, hra sa volá Tartuf. Je to tak trošku upravené podľa nás, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Predstavia sa vám dneska všetky druhé triedy. My budeme prvý, nasledovať bude druhá B, dneska druhá C. Tak dúfam, že si to užijete a sme radi, že ste prišli. Bože, ten Tartuf je čarovný. Mali by sa dať dokopy. Seknem to spolu. Majú geniálny vkus. Mama! Mama! Čo sa zase stalo? Zase ten Tartuf. Že len tak v pohode som si čilovala na záhrade a on si príde ku mne a pleskne ma po zadku. Pozri sa. Čo? Božko, pozri sa takto. Počkaj, takto? Ježiš, áno, takto! Čiže ja toho chlapa už mám plné zuby, ja ho proste nemôžem ani vystať. Je to obyčajný arrogantný klamár. No, ale vieš, ako tvoj otec na ňo nedá dopustiť, veď chce, aby si sa za ňo vydala, no. Ale ja nechcem. A nechcem, je to obyčajný slizký chlap. A celý dom to vie. Ja do našej rodiny sa votrel ako taký červ. Po dome si chodí, ako keby mu patril. Hovorí, ako má slabosť pre ženy, ale ženy nemajú slabosť pre ňa. Ale čo to trepeš, veď sa ti páčil, nie? Veď si hovorila, aký je sympatiák na začiatku. Čo trepeš, prosím ťa? Obťažuje služobníctvo aj mňa, ešte k tomu aj kradne. Čiže mi šlo hol aj môj lak na vlasy a sa nevyjadrujem na tému môjho hodvábneho negliže. Ja nechcem vedieť, čo s ním robí. No, pravdu máš, dcerka. Kradne, požičiava si od Orgona peniaze, ani ich nevracia, no a môj muž je taký dobrák, že si ich ani nepýta späť. Bože, on vôbec nevie, čo Tartuf je zač. Čo za človeka to do domu pustil? Musí existovať nejaký spôsob, ako otvoriť Foltovi oči. Ja viem, čo urobíme. Bež zavolať otca, nech sem zaraz príde. A ak stretneš Tartufa, tak ten nech sem príde, ale až za chvíľku, dobre? Bože, ale som hladný. Niekedy sa pýtam, na čo mám vlastne tú ženu? Ani najesť mi nedá. Sex, to už ani nehovorím. Proste opäť na mňa sere. Za to ten Tartuf, ten pôjde typek. To je dobrý človek. Neviem, kto to moja žena. Len kúka do blba, ani sa na mňa nepozrie. Nevidel si Tartufa? Orgon, čo si to hovoril? Či si nevidel Tartufa? No, takže práve o ňom som sa s tebou chcel hovoriť. Potrebujem, aby si, prosím ťa, teraz vliezol pod tento stôl, schovať sa a len budeš počúvať. Dáme ti? Nie, prosím, len sa schovaj pod ten stôl, prosím, len budeš počúvať. Všetko sa dozvieš, keď sa skončí, prosím. No nie, ale tam vést pod ten stôl. Ale prosím, ale no, len sa všetko sa dozvieš. Aha, takže ty teraz chceš a večer v posteli nie? Áno, tak nie, ale len potrebujem, aby si sa schoval pod ten stôl. Dôveru mi, prosím, len tak budeš počúvať, nič viac. Takže ty mi neveríš. Vôbec. Nie. Vôbec. Nie. Ale ja viem, na čo máš práve chuť. No skús. Takže klobáska. A čerstvé pečivo. Áno. A také pekne vychádzané kviečko. Áno. No, ale vieš čo? Pozri, je to tu, ale ako... Až potom. Nič také nebude, kým sa nedostaneš po ten stôl. Sľub mi to. Prosím. Aha, tuto máš. Prosím. Mama! Vstávali Tartuf?
Nechaj otca otcova pomôže. Volali ste ma slečný? Áno, môj milý Tartuf. Môj muž vám ešte väčšmi dôveruje než kedykoľvek predtým. Ak chceme niečo spoločne podniknúť, hodnejšieho času už nebude. Ani náznak obzrenia do nás nebude. Aj, čo ste tak zrazu názor zmenili? Ešte donedávna som vo vás ani známku, náznaku nejakého prejavenia citu nevidel. To viete, ženské srdce je nebezpečné. A slovám neverím. Ako môžem vedieť, že sa tu niekde nenachádza ten hlupák Orgon, aby sa ma len snažíte chytiť do pasce? To čo bolo? Vaše slova sa ma dotkli. Môj muž nie je doma a určite ešte dlho nebude. Istotne vybavuje kdesi pôžičku, keď som ho tak finančne zrujnoval. No pre istotu, slúžka, zistiť, či v dome niekde nie je Orgon. A Orgon pred hodinou odišiel. No, tak už veríte? Konečne som docielil to, čo som tak dlho plánoval. Hlupáka starého Orgona som oškobal do posledného centu. A hľa, Mariana, tá sa do mňa ešte aj zalúbila. A tá jej matka, tá jej iba nahovára, aký som dokonalý. Taká naivná rodina. Hej. Hej. Ty špína jedna. Sviniera. Ako sa dotýka mi svojimi slizkými rukami ženy, ktorú miluje. Už pridlho s ním stielam ten otravený vzduch. Sa divím, že tie jeho pekelné ruky vôbec nezhoria, keď sa drží niečo takého krásneho, čistého. Už som sa na to príliš dlho pozeral. Už to nie. Už to nedám dopustiť. Teraz sa ukáže. Čo ešte žiješ, ty? Existenčný. Tak by si umrel v pekle! Vale, ty si zabil. To vôbec nie je smiešné. Čo budeme robiť? To čo si spravil? Práve. Som vás zbavil dlhov. Musíme opratať telo. Zvinite ho. Počkajte. Čo robíš? Počkaj. Ja som to vedela. Vidíš to?